Idete vôbec? Aha, dobré. No. Ale aj tam musím od 2 zobrať odtiaľ, lebo 6 ich chcem dať, no. No, spredu, lebo však... Na toto som, víš, koľko peňazí, trepla. Roxory, ja neviem koľko. 50 halierov meter. Môžem to potom aj vykriviť. Tu sú. Dobre, aj tu mám ešte. Aha. No môžeš aj opreť. No, som rada, že to, ono to je také agresívne, títo Roxory. Alebo... No, to ide lahonko, lebo... Tu ide jak Dodovice, jak mama by povedala. No, tak to bude 5, nie? Ja, není to 6? Tak spravme 6. Tak musíme to rozložiť. Aha. Tak to nevadí, že bude od bodka. Či? Dobre. Tak dáme to bližšie. Dajme 6, lebo to ako môžem ísť riadky. Dobre. Pani povedala, že keď si daj už špagátiky, že daj si špagátiky hneď, len keď to začne rašiť. Ja tu som bola pred. Dobre. To postavíme. No, to sa pekne dá. Ešte daj ich viac do boku, lebo aby sme zachytili potom špagátom. Daj. Niektoré sú písané meter, niektoré meter 30 až. Tak ja neviem, Čo, potom mi to to dám dáš na vyššie. druhú stranu. Tak to môžeme dať vyššie. To len obkrútim. Aj takto? Myslíš? A môže byť iné prečo. Nestrieva sa z toho. A že by to bolo pevnejšie, však to môžem tak rozšprajcnúť, ako mi dosť. Toto som chcela dávno, ale Martinou sa to nedá. Ale sama by som to robila, ale s tebou je to zabavnejšie. No, trošku čo to som sa špricovalo. Sa nedalo inak, lebo však ja viem, že to sa chopí. Alebo vezmem to, až môžeme aj roztrhnúť a tak. Tiež môžem? No takto, že nesmiem si to pustiť, tak to môžem. Tak to môžem tu. Čak ono, ja dúfam, že to ešte narastie. A hlavne, aby tie ťažké hlavy nepadali. Vieš, alebo teda tie bíle s tými, čo sú, jak vyzerajú ako lalie. Sa čierno, hej, hovoríš? No tak, alebo môže. No a teraz, keď idem tam ťahať, to musím mám ruka. To je tam len, vieš čo, akože zamotané, aby... Viem. Lebo tam unikalo proste do boku. Áno. To není, že ako priamo, Nie tam len je to okolo. No, to sa vyvlieklo. Dobre, dobre. No nie, tak to by to možno, že aj vyššie. No, bude to. Či môžem potom podriekať, že... Vždycky niekto zneužije na ňu. Ale nie, No nejakú spoluprácu. Ojdipačka. Hej, to si úplná ojdipačka. Akože, lepšie by sa to Ja sa chcem ráno vyučiť, robilo. vieš, akože zasa čo mám byť? Čo, Pasívna o mládež? co mi budeš hovoriť, s jakým mičurínom, oným samoukom No máte z minulej záhrady. Ono to je sa tam vyžíva, všelijaké systémy vymýšľa. Na starosť, no na starosť, však ja som nevedela, že ja budem expert v záhrade. Na starosť to bolo, že...
aby sa to nezvalilo do toho, lebo to má tendenciu, potom to je ťažké a čo budete tak pádnuť. Ale ja si pamätám naše 2-3 gladioly, ktoré s ňou máme prvýkrát hneď zlomili loptou a bolo a plakala a potom už čo bolo zlomené, zobrala a dala do kostola, alebo prípadne ku Márii. Tak to dáme daj stojí. Ešte dosiahnuť, môžeš však. Je to tam napnuté? Osnova. Máš ako keby si mala jemne oblečené skafandry. Áno, mám skafandry. To musí chrániť proste za tú cenu, prosím ťa. Vieš To čo, stalo viem, 30 eur. verím to, pretože keď som tu bola kedysi sama a som sa bála a som sa natierala, tak som si urobila tak a ja som tam mala na komplet prsty. Fakt, biele. Ja že si to nerozmazala. No, lebo však samozrejme, že som tu väčšinou sama hlušila. A Maťo, no, potom niekedy mi chrbát. Ale to bolo tak, že som tomu musela začať dôverovať. A to každopádne pomôže, to nebude. Keď chceš, môže aj dvakrát nezvoniť. No, nie, to je silné, ono to drží. Len tak, že pritiahne. Dobre? Hej? No, super. To do zeme. Že ty si blázen, ty si len robotu pridávaš. Ale to... Ja som chcela vedieť, vyskúšať, že jak vyzerá gladioli u mňa. No, presne to. Že možno sa to fakt nepodarí, ale párkrát to ešte skúsim poznať, čo to sa nie je. A kedy oni vyrošli potom? Asi v auguste, viem, že ona mala Takže sú krásne, hej? No, na Hirošimu, čo sme my mali, bolo to tak celkom pekné, ale No tak, ono toto už ide takto. pridávajú, vieš čo, keď predávajú aj za euro je jeden, také no, proste tie sú také akoby znešené, alebo neviem, či myslím, ja ľúbim tulipány napríklad, aj, Tulipány sú úžasné, krásne. ale toto je také, že keď je napríklad kytica týchto gladiolov, povedzme taká zeleno-biela, tak to je také znešené podľa mňa. Toto už dáme tak vonku. No, toto už budeme v 26 cm. Aj nožnice donesem.
už uvidím. Potom uvidím ďalej. Kurník, že jak sa to bude vyvíjať, či narastú, alebo čo môžem potom ešte aj navrh, ale myslím si, že v strede to bude držať. Ďakujem, že hníz ma opravuje. Nie, ja len komunikujem, vieš, s týmito. Tak som to aj pokopkala. No, dobře. To je vlastne všetko. A toto vytrhať, to môžeme aj večer, nebudeme teraz na tom slnku, to si už potom vytrhneme, ak potrebujem.